Ja keby som mala takúto krásnu záhradku, tak na nej tancujem každé ráno. Ahojte, moje meno je Jana Salusová a som maklérka z realitnej kancelárie Expat Experts. Ja vás vítam v mestskej časti Bratislava Podunajské Biskupice, ktoré sú ale ešte stále mestskou časťou Bratislavy. Nie je to žiaden satelit. Kde mám pre vás pripravený na predaj samostatne stojaci bungalov. Nech sa páči, poďme si ho pozrieť. Ja vás pozývam na obhliadku tohto trojizbového bungalovu, ktorý má rozlohu 82 m2. Z dostupnej chodby sme sa dostali priamo do kuchyne, prepojenej s obývačkou týmto príjemným pultikom. Pristrená obývacia časť s krbikom. Odtiaľ sa dostávame na terasu a naozaj veľkú záhradu. Priestraná a veľmi vkusne zariadená spálňa. Detská izba, prípadne pracovňa. Ďalej sa dostávame do kúpeľne prepojené s toaletou. Nesmie chýbať ani technická miestnosť. Súčasťou pozemku je aj táto naozaj veľká záhrada s krásnym trávnikom, studňou, zavlažovacím systémom aj s kúskom úrodnej pôdy. Len 5 minút cesty autom od domu sa nachádzajú obľúbené jazerá Košariska, kde okrem kúpania nájdete množstvo bufetov, obľúbenú reštauráciu Mango a aj wellness. Kúsok od domu si viete ísť nakúpiť do Lidla alebo vyvapkovať auto. Nastúpiť na vlak alebo nastúpiť na autobus. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte, ozvite sa mi a dohodneme si obhliadku. Dovidenia!